Posledný septembrový deň si pripravili na dvore materskej školy Slniečko na Festýho ulici pre deti veľké prekvapenie. Do užívania sa dostalo ihrisko pod názvom Alexova cestička, zamerané na dopravnú výchovu. Tento projekt pripravili spoločne učiteľky a vychovávateľky z materskej školy Silvia Lovásová, Kamila Pastoreková a Kornélia Baková. Projekt si na svoju realizáciu vyžiadal 811 eur. Pri odovzdaní do užívania nechýbali zástupcovia mesta, nitrianskej komunitnej nadácie a nadácie Bonvia spoločnosti Granvia akciová spoločnosť, ktorí projekt podporili. Celou podstatou projektu je naučiť našich najmenších pravidlám cestnej premávky hravou formou, keď sa na dopravnom ihrisku stávajú imaginárne účastníkmi dopravy. Nechýbajú ani vzdelávacie stanovištia, kde sa deti dozvedia, čo to aj z dopravnej teórie. Na ihriskách nájdu dopravné tabule, semafory a takisto aj dopravné prostriedky. Krásne počasie bolo len čerešničkou na torte tohto vydareného dňa v materskej škole Slniečko. Park na ceste buď opatrný, sústreď sa a pozeraj, tak i náš projekt Alexova cestička je zameraný pripraviť deti na budúci samostatný pohyb v cestnej premávke a v dopravných situáciách uplatňovať zásady bezpečného správania sa na ceste. Deti stanú účastníkmi cestnej premávky a budú rozlišovať dopravné značky, symboly a prakticky uplatňovať pravidlá cestnej premávky. Toto malé zariadenie, ktoré tu bude slúžiť našim malým deťom. Nech sa naučia, tak ako z pesničky ovládajú, že do auta patrí pre malé deti sedadlo. Okrem toho na cestu vestička, ktorá takto pekne oznamuje vodičom, že prechádzajú sa tu deti alebo na bicykloch v týchto vestičkách. Oni sa to pomaly tu naučia na dvore materskej škôlky. Takže slávnostne odovzdávame Alexovú cestičku do užívania. Deti, nech sa páči, môžete. Budeme si vyskúšať Alexovú cestičku. Naučme sa teraz, deti, čo sa robí na ceste. Oblečte si rýchlo vesty, už vás čakám na mieste. Na ceste si dávaj pozor, cesta nie je park. Vždy sa pozri vľavo vpravo a nie naopak. Na ceste si dávaj pozor, cesta nie je park. Nech to vedia všetky deti, prečo je to tak. Na
Na ceste buď opatrný, sústreď sa, nič nehovor, niečo na nás práve bliká. Aha, svieti semafor. Keď zelená žmurkne na nás, cez priechod sa ponáhľaj, nezdržujme auta v rade, len im pekne zamávaj. Na ceste si dávaj pozor, cesta nie je park. Vždy sa pozri vľavo, vpravo a nie naopak. Na ceste si dávaj pozor, cesta nie je park. Nech to vedia všetky deti, prečo je to tak. Nastúpme si rýchlo všetci, Odvezie nás cesty kus. najprv lístok označme si, ale to už dávno vieš, uvoľníme miesto starším. Ty sa chytie, nespadneš. Na ceste si dávaj pozor, cesta nie je park. Vždy sa pozri vľavo, vpravo a nie naopak. Na ceste si dávaj pozor, cesta nie je park. Nech to vedia všetky deti, prečo je to tak. Na výlet sa vychystáme, ocko auto štartuje, autosedačka ťa čaká. V nej sa dobre cestuje. Na bicykli kolobežke nasaďme si prilbu hneď, ak sa náhle vonku zotmie, na cestu si pekne svieť. Na ceste si dávaj pozor, cesta nie je park. Vždy sa pozri vľavo, vpravo a nie naopak. Na ceste si dávaj pozor, cesta nie je park. Už to vedia všetky deti, prečo je to tak? Už to vedia všetky deti, prečo je to tak?